Takže čaute, vítajte na kanáli Sandy Druky. A ja som sa tu rozhodol urobiť takú minisériu s tým, ako sa učím jazdiť na motorke. No, takto jak začať. Neviem v podstate nič, viem sa viesť dopredu, dozadu, otočiť sa. Takže som sa rozhodol si natočiť také menšie drily, a aby som sám videl, ako mi to ide, aby som sa učil lepšie balancovať, aby som sa v podstate učil lepšie ovládať celú motorku. A našiel som si tu takú malú krajinku, kde je relatívne dobré prostredie, nikto naokolo, takže tu sa budem pomaličky pľantať a uvidíme, čo z toho bude. Tak, ideme na to. Takže začnem asi s balancovaním, kde sa budem snažiť pomaličky rozbehnúť, zastaviť, držať balans, zase sa rozbehnúť a takto to opakovať dookola. Myslím, že to bude ľahšie. Skúste mi poradiť nejaké vaše tipy, triky, ako sa učíte takéto veci. Ja som si pozeral zo pár videí na YouTube, ale ako vidíte, asi som toho veľa nepobral. Alebo vôbec. Takže takáto je realita toho, ako sa ľudia učia jazdiť na motorke. Viem, že tá motorka tým trpí, ale myslím si, že pomalá jazda je dôležitá. A keďže človek chce ísť do lesa pripravený, tak je to aj celkom nutné. Ako ste videli, pri tom prvom pokuse som išiel hneď z brklo na plyn. A to je úplne jasný dôkaz toho, že ešte nemám poriadnu motoriku s jemným plynom a neviem čím všetkým. Takže motoriku s plynom a spojkou teda. Takže to je vec, na ktorej podľa mňa treba popracovať. Tak som si to predstavoval. Stretol som suseda, dal som si pauzu. No a ideme od znova. Takže takto vyzerajú moje dni. Akože vozím sa aj normálne tu kdesi po lesoch hore dole, ale stále mám taký pocit, že dačo tomu chýba, že proste neviem to poriadne. A keďže dosť často jazdím sám, teda furt, tak to potom z toho nie je veľmi dobrý pocit. Takže minimálne každému, komu sa dá, by som odporúčal, nech jazdí v skupinke, alebo aspoň dvaja. Lebo nikdy nevieš, čo sa stane. Takže tak. No a samozrejme stále nosím chrániče, všetko možné, to by som odporúčil úplne každému. A síce tu mám momentálne hrudný chránič, ale keďže sa tu len fakt vozím do kolečka, tak tento teraz nemám. Ale inak, keď niekam idem, nosím aj ten. Samozrejme prilbu, topánky, chrániče na kolena, to človek nikdy nevie. Takže síce nie som úplne ideálny človek na to, aby som dal rady, ale toto si myslím, že neuškodí nikomu. No a sused si pekne išiel s pivkom. Ja pivko nemám, ja mám vodu. Spojka. Pap.
A padára. Skáďte to tečie. Tutok. Neteč, to je benzín. No nevadí. Ale toto je tiež súčasť toho všetkého. A preto sa točím pomaly, lebo pomaly to menej bolí, keď človek spadne. Sloboda ruky a hovado. Raz, dva, nič. Raz, dva, raz, dva. Raz, dva. Dobre, nemám už veľa času, tak sa idem už len trošku povoziť a na takýto hodinkový úsek dnes možno aj stačilo. Mám deravý výfuk. Výfučík môj, výfuk. Toto beriem v rámci tréningu číslo 2, keďže mi robí obrovský problém stať na motorke. Neviem prečo, ale mám hovadný problém na nej stať. Jednak nevládzem, nemám kondíciu, to je tiež problém, ale neviem si na to zvyknúť, že by mi to bolo prirodzené. Ja už napríklad absolútne nevládzem na ruky do prsti. To som tu chvíľu. Keď som si kupoval motorku, tak som si myslel, že čo to môže pre Boha byť jazdiť na motorke. Postavím sa, otočím rukou a ide, ne? Taký vôbec. Keď to pozeráte, niekto o tom iba uvažujete a myslíte si, že to je úplne jednoduchá vec, tak vás to rýchlo vyvedie z omylu. Čo je veľká škoda je to, že tu sú naokolo všade iba takéto rozbité poľňačky z Mexiku. No a tu sa poriadne rozbehnúť a letieť je, by som povedal, že to prijavať úplne že nereálne. Totálna samovražda. Bol som o pár dedín ďalej raz s nami voziť a oni tam mali také luky, že si kokos. Bola všade úplne, že masakrálna pekná poľňačka, nerozbitá. Dalo sa tam ísť aj rýchlejšie, aj sa šaliť, aj všetko do prdele a tu je veľká riť. Takže tak, dajte mi vedieť, že čo robíte vy. Takto keď nejdete priamo niekam na výjazd niekým, alebo ste len sami, alebo tak. Mňa by veľmi zaujímali nejaké techniky toho, ako sa zlepšiť. A ako nejak napredovať. Ako napríklad riešite arm pump, nebo ne, voľačky dole ruky.
nejazdil, tak je to horšie. Ale aj tak je to stále problém. Ale je to možno, že to je vec, ktorá sa zlepší len jazdením. Takže tuto končíme dnešné video, dúfam, že vás to aspoň trošku zaujalo. A dajte mi vedieť, čo by ste chceli vidieť na budúce.